Ahojte, volám sa Peter Čonka, mám 11 rokov a 5 rokov sa už venujem vodnému slalomu a kajakrosu na divokej vode. Minulý rok sa mi podarilo dosiahnuť veľmi pekné výsledky vo vodnom slalome a v kajakrosu som sa stal vicemajstrom Slovenska v mladších žiakoch. Tento šport ma veľmi baví a trénujem aj niekedy 6 krát do týždňa, čo je veľmi náročné. Tento rok by som chcel vyhrať majstrovstvá Slovenska vo vodnom slalome a aj v kajakrose v mladších žiakoch. Prečo by som tento grant mal získať práve ja? Trénujem v skupine s juniormi a to je niekedy dosť náročné. Verím, že vďaka tomu robím veľké pokroky a veľa sa zlepšujem. Keby sa mi podarilo získať grant, chcel by som si kúpiť novú loďku, aby som si ju nemusel požičiavať. Veľmi by som si prijal mať kajak RTM vo veľkosti S, lebo je ľahší a rýchlejší ako ostatné. Za podporu vám veľmi ďakujem a držte mi palce v mojej sezóne. Čaute!